Takže, zdravím všetkých ejsov a ískne. Dneska by bol dobrý vlog. Takže, dneska sme sa na informatike prihlasovali cez postcode na SME. Lenže na SME, tam dole, keď som si pozeral, tam bol normálne také, že si nasadí žena na cecky, zapne to a vyzeralo to dobre, také čierne. Takže, čaute, to už som povedal a dneska by som vám chcel predstaviť Morča. Volá sa Argo, je zlatúčky. Počas vlogu bude s nami. Bude na vlog. A nespadni, prosím ťa. Takže tu je Argo. Takže, zatiaľ čo tu ja trepem, on bude tu s vami. Nezadzuj to! Ne. Páčia sa ti zošity? Opa. Tam nepôjdeš, Braško. No je zlatý. Dobre, už ideme. Takže tuto je Argíček. Čauko. Takže už ide preč. Ešte si ho tu nechám chvíľu na nohách. Nerob ho aj. Takže dneska je krásne počasie. Pôjdem dneska aj von a mohli by ste mi dať, prosím vás, odber. Už mám na jednom videu 30. Pozrite, 0 odberov, prosím. Po niekoľko odberov. Dneškajší vlog spočíva v tom, že som vám chcel počítať, aký vady mám v počítači. Zapnem, proste keď dám nabíjačku, tak bum, modrá obrazovka. Keď to zapnem, tak chvíľu vydrží. Ale keď som vypol, dal nabíjačku, bolo 100%, zapol som ho o 5 sekúnd, 95, potom 90, 80, 70, potom bolo už 50 a potom až 0, kokos, to sa nedá. Ale je pravda, že keď rozmontáš počítač a dáš von batériu, by mal ísť. Lenže aj keď som spravil aj to, tak to nešlo normálne, chápete ma? Takže ten počítač je vadný, dáme to profíkovi opraviť, pôjde tam Minecraft. Určite. Možno. Čo je Argik? Takže dneska mám dosť sablem. Takže to je všetko, ale podľa mňa by som mohol natočiť zajtra challenge. Neviem, napíšte do komentu, že aký challenge mám natočiť. A toto je vlog číslo 2SK. Určite ste počuli o útulku. Tam je to nepekné, lebo keď niekomu sa nepáči to zviera, tak oni ho dajú utratiť. Injekcia a bum. Už leží a spí a skapal. Čo je? Takže určite dám do tohto vlogu nejakú zabitú hudbu a určite tu už je nejaká zabitá hudba. Takže tu vidíte link tej hudby. Ne, tu je link. Tu je link. Tu je link. Ale ne, žiadny link, tam nie je, tu je link. Ani tam žiadny link není. Takže trochu srandy. Určite bude sranda, keď dám do toho hudbu. A také srandovné pozdraví Google. BAM! Bam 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 bam. Presný. Takže čauko, tuto vidíte bodle, aký krásne. Čo je? Toto dám dole určite, jak vidíte. Bum. Vtedy som dal presný zásah. Sexy zbraň. Budeme robiť určite aj challenge, každý si zoberie svoju zbraň. 30 nábojov, skoro všetky som stratil, aj tam už iba 10. A je fakt zabitá, že proste bum bum a bum. 30 nábojov, chlapci, to je veľa. Že prednešajší vlog je to čaute. Všetko, takže goodbye everybody, on love my sex, on love my love.